Jessica! Je to veľmi zvláštne nahrávať video a rozprávať sa s absolútne nikým, takže drž sa. Uh, a toto som stiahla túto animáciu. Som stala download, prvá vec, čo som tu zbadala. Mám to tu nejak stiahnuté. A tebe som poslala túto vec. Tu je, neviem, jak sa to volá, key capture. Iba, že budeš vidieť všetko, čo snáčam. Takže keď stlačím toto, tak zbadám všetko, čo je hajdnuté. A ako vidíš, máme tu postavu so 6 predtým animáciami. Oh my god. Keď pôjdem sem, môžem selektnúť postavu a... Dobre, nemá žiadne partikule na sebe. It's fine. Nemá to našťastie partikule ešte, ale toto iba až si predtým, ako sme riešili tú animáciu. Takže čo asi spravíme je, ak máme všetko selektnuté, tak... A selektujem tu všetko a vymažem tieto animácie, aby to nemalo žiadnu. Absolutne nič. A asi vymažem aj to... Ale počkaj, radšej nie. Toto vymažem... Vymažem toto. Yes, teraz tam sme nemá žiadnu animáciu, ani v tejto veci nič není. Toto si dáme preč. Potrebujeme, stačí nám toto, Action Editor a zistím, čo sú tie ostatné veci až neskôr. Takže keď dám Alt Grab, Alt Rotate a Alt Scale pre istotu, tak všetko bude naspäť v tej poze. A tu máme mixamo postavičku. Kde je tá smeň? Ježišmaria. A tiež nás má nejakú animáciu. Tam preč iba takto. Nemám som žiadnu. Ale stále aj v tejto poze, takže aj vojdem do kontrol tam, dám Alt GRS, aby to tiež bolo vynulované. Ale ako vidíš, niečo je v riti. Táto vec je v tej poze a táto vec je v A poze. Takže tu som mala uložené mixamo, že by toto kliknem a double kliknem, tak by to forcne do tejto pozy. Nerob to na nikoho iného pre istotu, lebo zmetieš. Dobre, sú rovnaké poze, ale táto postava nemá na sebe žiadnu animáciu. Aj táto vec na sebe nemá žiadnu animáciu. No do kill. Musím tam nejako hodiť. Pojďte. Niau. Asi fajn. Dobre. Začína odtiaľ to. Kde poďal? Niau. Človek, čo si láme na zem. Výborne. Čo s tým teraz? Ak chceš, aby tá animácia bola pustená opačne, tak stačí dať scale a dať -1 a ono sa to obrate potom narobí. Alebo... Nie. Nevadí. Čo teraz treba spraviť je actually, nech táto animácia kdekoľvek, aj keby je tu, tak... Čo treba spraviť? Ešte nechám je tu ale... Pointa je, že nemôžeš nikdy ísť viac ako pod 0 a budem používať aj toto miesto. Takže pre istotu dám, že štart nech je aj na 0, nie na jednotke. A konec nastavím potiaľ to. Skopírujem, pastnem a teraz, tak jak to končí, tak hneď začína začiatku. Ale čo potrebujem spraviť, ak si dobre pamätám, je ísť sem. Ísť semka. Alt GRS. A... Nie to nejak. To vec je vlastne... Yes. To je vlastne ten nesprávny rig, ktorý neviem targetovať na toto, ale tento je správny, lebo on tu má aj tieto veci navyše, čo som dala, ale má rovnako pomenované kosti, takže táto vec, ako má animáciu, môžem skopírovať tento názov a keď to selektnem a aplikujem tú animáciu na to, preboha, prečo sa volajú všetci tak by to malo... Nefunguje to. Okay. Prečo to nefunguje? Zákoláš. Ty záko. Volaj sa rovnako. Prečo nemôžem použiť tú istú animáciu? Hej, tu nevidím. Čo vôbec to nevidím? To je zvláštne.
Mhm. Weird. Why do you not have the animation? Recognize the animation. Keby to bolo problém z nás. Tak aj táto vec, a to není táto vec. Ty pištol, dobre, to neviem, čo je. To tam pridali nedávno a nikto mi to nevysvetlil. Dobre, whatever. Takže treba to dať aj sem, aj tam. Čo to znamená? Dobre, tak teraz sa všetky obidve hýbu takto. Môžeme dať preč pre mňa za mňa. Cool. Takže teraz musím ísť za ten frame, čo tam je navyše. Sem. Krs. Ale forcnúť to zase do tejto pózy. Ale teraz musím dať na všetko keyframe ičko. Čo znamená, že tu nejak začne takto a má tú animáciu, ale na tejto prvej fáze je to v tejto póze. Táto osoba je tiež v tejto póze. To je vec, ktorú si tiež nepamätám. Studio. Čo to update? Nie. Sign in. To vytvora, ja neviem, môj login. Či ho hackli tam. Caps lock? Nie. Čo mi? Successful. Dobre. Dobre, všetko tu je. On si pamätá tie veci, čo tam boli predtým. Prúser je, že teraz si nepamätám, čo treba spraviť. Pravdepodobne selectnúť túto vec a potom to, na čo to chceme targetnúť. Možno, viac neviem. Máme všetko nastavené. Autoscale, current, to neviem, či je správne. Uvidíme. Target animation. Prepočítava. To prepočítava. Nevydalo. Dopyt dvora. Ale niečo mu to spravilo, chuďatku. Well, I did forget something. So. Tak resetím to tak, že poviem sem. Ale je, že to backlo. Ale nič není vidno, nič sa nevidí. Možno musím zase spraviť túto hnusnú vec. Ježiša, fakt! Čo je táto vec? Ja to musím vykúkliť. Nevadí. Dobre, tak sa hýbe teraz takto. Ak chceš vymazať ten prvý keyframe, tak stačí mať všetko selectnuté v tejto veci. Ak čo by len pôjdeš sem a selectneš tento prvý, on to selectne všetky ostatné. Tieto dlhé slíže. Neviem, asi najbezpečnejšie je prísť sem a dať na všetko keyframe. Tým pádom, ak vymažem všetko, čo je tu, tak to určite neovplyvní nič, čo je potom. A teraz máme túto animáciu, čo môžem chytiť, hýbať ju, robiť si s ňou, čo chcem. Yes. A postava vlastne má tú animáciu. Pre boha, jaké má vysoké nohy. Yes. Neviem, či som ukázala, ako toto opraviť. Stačí proste sa na toto. To nemá žiadnu animáciu.
že reálne, keď to otvorím, tak to má prvý keyframe a na konci. Táto oranžová vec znamená, že to, čo je tu, je aj tam. Že sa to vôbec nezmenilo. Takže môžeš všetko selectnúť, vymazať. Pre mňa znamená, keď selectnem tieto, tak idem viac spôsobov, ako toto opraviť, ale tieto scalenem, tak má proste dlhšie nohy, než by mala mať. Myslím, že aj s rukami má ten istý problém, že ako vidíš, tak ona by mala mať oveľa vyššie. Zí má také úplne natiahnuté. Tak asi aj tomu toto spravím, že vlastne chytím tieto všetky keyframe. To je s väčšími packy. Takto. Čo to má s prstami? To nikto netuší. Ako fixnúť pršteky. Akože toto je jediná vec, čo má na sebe animáciu. Táto vec nemá na sebe žiadnu animáciu, takže ak ti vadí, ako vypadajú pršteky, čo neviem, prečo sa im toto deje, chuďatka. A ak to všetko len selectneš, čo vypadá, že je packa. Oni nič nerobia. Určite. Čakaj, táto postava, z ktorej sme kopírovali, ona má prsty. Oh my god. Ale ja som to nikdy nesetapala aj na prsty. Stačí sem všetko, čo je selectnuté. Toto vymážeme a dám track out GRS, tak to vráti do nejakej defaultnej pose. Teraz aspoň vypadajú ako tak normálne. Ak ich chceš nejak manuálne zanimovať, nech niečo robia. Dobre. Toto actually trochu viem, prečo sa deje. Znamená, že sa to deje iba tu na konci. Takže ak by si chcel, stačí vymazať tieto keyframey a nikto by o ničom nevedel. Selectnúť všetko a vymazať odtiaľto. Zase je to v porádku. Ale pre prípad, že sa ti to stane niekde tu v strede a nevieš vymazať keyframe bez toho, aby to bolo čudné, tak aký fix je na to, je veľmi zvláštny. A neviem, či si pamätám úplne, ako to spraviť. Ale toto sú tie kosti, ktoré sme reálne retargetli. Je toto fyzicky možné? Keď toto skúvam, tak by nič nemalo byť vidno. Select. Čo musím unselectnúť všetko, keď mám teda select. Ty pištol, táto vec je pokazaná. Tá nič, toto neopravíš, ale point je, že všetky veci, čo na sebe nemali mať animáciu, tak oni omylom dostali animáciu a nie, že sa to obratilo na ruby. A toto malo pomôcť na to, aby to bolo fixnuté, ale ono to vôbec nefunguje, nič to nerobí. To je veritino. Počkaj, to skúsim fixnúť aj tak. Chcem chytiť všetko, čo je toto na tejto postave a všetkému ostatnému musím vymazať animáciu. Zvláštne. No aj bez toho, toto je veľmi komplexné. Neviem, jak toto spraviť ani. Čo tu má? Tak si nič neviem. Ono to asi ukazuje všetky kosti, aj keby nemalo. To je čudné. Toto nejde. No dobre, táto vec je pokazaná v mojej verzii. Ale povedzme, že to nie je pokazané v tvojej verzii. Čo stačí spraviť je, že všetko unhideneš, selectneš všetko a túto retargetable, tak to dáš iba deselect bones, aby to deselectlo vlastne všetky, čo sú tieto. A potom by si tu mala mať veci, ktoré nemali mať nikdy animáciu. A iba ich selectneš, tie vymažeš a tu nakdáš znovu out GRS na tie, ktoré boli selectnuté. Počkej, vlastne, no to aj u mňa fungovalo. Trošku. Či? Nie, u mňa to nebude fungovať. Ale pravdepodobne. Toto je riešenie. Neviem, skús na niečo aj poslednú verziu Blender, ak máš tiež tento bug. Takže tak sa to má.